Servus ľudia, toto je náš prvý vlog z vlog tripu, je vlog číslo 1. My ideme do Španielska na 2 týždne, ideme na sústredenie z bicrossu, vlastne zo športu, ktorého robím. Ideme do mesta Alicante, veci už máme zbalené, ako sú bicykle, kufre nachystané máme, čiže o polnoci cestujeme autom do Budapešte a potom tam nám už ide o 6 ráno lietadlo. No také ceny. Akurát ideme z Lidlu, máme nakúpené kajserky, sladké pečivo, donuty, čisté vody do lietadla, čiže ďalšie zábery vám natočím až doma. Sme donesli bicykle, jak môžete vidieť, z bytu. Pôjdeme ich naložiť do auta. Je momentálne aký čas? Jaký je čas? 20:32, čiže pol 9. Ideme naložiť, jak som povedal už, krabice, bicykle, kde máme veci, aj na bicross, na jazdenie, do auta. A potom vám dám, jak už o polnoci pôjdeme ku autu a budeme všetko nakladať, potom ešte viac. Ale čaute. Momentálne je 3:45, 0:40, my stojíme s autami, ešte vidieť. Oblečenie už mám, takú súpravu a ideme smer Budapešť, čakáme ešte na jedného člena posádky. Ozvem sa vám až, jak budem na parkovisku. Takže my už sme pristali, videá z lietadla nemám, ale všetko sa podarilo, auta sú vybavené. Potom vám ukážem, kde spíme vlastne, izby, jak to vyzerá. Natočím vám aj, jak skladáme bicykle, čiže zatiaľ tak, že teším sa ďalej, čo bude. Lidl Španielsko. Jak môžete vidieť, ešte robíme nejaký nákup, aby sme mali veci. Akurát je 16:30, je začína náš prvý tréning, ideme do El Campello. Ešte vidieť, sme ešte na hoteli. Bicykle máme poskladané všetci, sme si poskladali, ešte treba na nich niečo doladiť, ale 16:30 ideme prvý tréning, čiže natočím vám ešte tam nejaké jazdy, keď bude čas, neviem, už to nebude. A my tu máme 16 stupňov, môžete vidieť slnečko, tu na všade. Potom keď sa pozrieme, môžeme vidieť oceán. Skajte stane, možno bude lepšie vidno, ešte vidieť oceán. Fajne, všade, až tam. Natočím vám ešte nejaké videá z cesty, jak pôjdeme. Takže tak, vidíme sa na drahe. Takže sme na drahe El Campello. Veľmi zlatý čas je, fúka tu, slnečko svieti, ale jak môžete vidieť, možno aj počuť, možno ma aj nepočujete, ale festu fúka. Teraz sa tu trošku tak uľahčilo, ale nedá sa ani jazdiť, tak prvý deň tak sa aspoň rozjazdíme dajak, ale veľmi fúka, snažíme sa aspoň držať na tom bicykli, že možno vám natočím, a možno ani nenatočím tie videjka, lebo ani nemá zmysel na to pozerať alebo natáčať tú jazdu, že tak asi sa vám ozvem až na ubytku. Takže čaute, dneska už je záver dňa, 20:42, tak je a dnešok bol super, naozaj ako som zničený. Veľmi sme cestovali 3 hodiny autom, potom 3 hodiny let trval, potom ešte aj tu na rezort, vlastne kde sme ubytovaní, nádherné ubytovanie máme. A jazdili sme, išli sme jazdiť, pojazdili sme asi 40 minút, ale veľmi fúkalo. Sme vlastne boli na drahe El Campello, tu máme 10 minút od ubytka, ale jak som prišiel, skladali sme bicykle, tak vlastne dostal som defekt, tak cez ventil vyfúčal, potom som prehodil dušu, na ktorej bol zás defekt, čiže som musel prehodiť ďalšiu dušu a tam už je v pohode. Že my už sme osprchovaní, balení na zajtra, prichystaní a dnes by som chcel ukončiť tento vlog z našho vlog tripu a teším sa zajtra na vás, že jak to bude zajtra vyzerať. Natočím vám tiež vlastne celú túto sériu našho vlog tripu, budem natáčať. Budem sa snažiť zábery dávať všetkého, keď bude možnosť. Že tak no, že prvý vlog trip by som ukončil takto, že majte sa.